OK, takže na čo vlastne slúži Facebook? Takže otvoríme si tú našu stránku. Produktfeed, podporujeme život u zviera, produktfeed.sk. Otvorí sa nám a tu vidíme takéto rozhranie. To vidia len administrátori, ktorí majú prístup a kontrolu nad danou stránkou. A tu vidíme, že je také niečo ako pozvať priateľov. Hej? Dáme si, že zobraziť všetko. Tu si dáme, že hľadať medzi všetkými priateľmi. Tak. Tu si poznačujeme jednotlivých ľudí aj všetkých priateľov a potom stlačíme na odoslať. Hej? Týmto im pozveme. A im sa tu zobrazí v novinkách potom, že Jozef Mrázik, alebo že teda Peťo Mrázik, alebo Rastio Bobček, že nás pozývajú na svoju stránku. Ďalšia vec, čo treba robiť, je to, že ja si to tu otvorím. Zoberme si napríklad, je tu tento článok, hej? Ktorý je zdieľaný z vašej stránky a vy ho potrebujete dostať, aby o ňom vedelo čo najviac ľudí. Aby čo najviac ľudí sa dozvedelo o vašej stránke, o vašom blogu, o informáciách, ktoré poskytujete, o produktoch, ktoré predávate. Takže tu treba dať, že zdieľať. Tak. Napísať niečo, že ja neviem, vedeli ste o tom, že existuje modré mlieko. Hej. Niečo chytlavé, niečo také, čo vzbudí v tých ľuďoch pozornosť, aby jednoducho mali pohnútku kliknúť na to. A potom, čo treba urobiť, že tu je, že kde zdieľať. Hej. Takže tu treba vybrať, že na vašej časovej osi. Hej. A tu potom dáte zdieľať. Takže teraz je to zdieľané na vašej časovej osi. Keď si tu idete na svoj profil, hej, tak čakajte, to zatvorím. Tak tu teraz vidíte, že ja som to zdieľal na svojej vlastnej časovej osi. Hej. Vedeli ste o tom, že existuje modré mlieko? Hej, to zaujímavé, ľudia na to asi kliknú, pretože ich zaujíma, že čo to je modré mlieko. Kliknú na to, dostanú sa na celý článok, prečítajú si. Hej. A môžu tu potom dať like. Ja už som dal like, hej. Alebo môžu dať odoslať. Hej, tu sa im zobrazí, že komu. Dám napríklad, že Bobček. Napíšem, že super článok. Mrkni sa na to. Hej, napríklad. A dám odoslať. Tak. A tomu danému človeku, ktorému som to odoslal, nemusíte to robiť, môžete, tak jemu sa to zobrazí potom na jeho časovej osi, hej, na Facebooku. Takže dajme, pozrieme, že Rastio Bobček, tidín. Tak, a on to tu nemá, hej, pretože nie každý má zakliknuté, že môžu mu druhí ľudia pridávať články na jeho časovú os, ale v každom prípade sa mu to zobrazí. Dobre, že pozrieme sa znova na našu stránku. Tak, takže to je jedna vec. Jedna vec je, že zdieľať na svojej vlastnej stránke. Ďalšia vec je, že zdieľať odtiaľto, hej, priamo zo stránky produktfeed.sk. Ďalšia vec je, čo je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá a ktorou môžete získať ľudí na svoju stránku, je to, že túto stránku budete zdieľať v rôznych skupinách. Skupiny, to sú skupiny ľudí, ktorí sú na Facebooku a v týchto skupinách môže ktokoľvek pridávať príspevky. Takže tu si dáme, že zdieľať stránku. Hej. Tu tesne nad tým je, že zdieľať, čakajte, zaostrím, zdieľať stránku. Tak, a tu vyberieme, že kde. A tu vyberieme, že v skupine. A tu dáme skupinu, že ja neviem, praví Slováci. A tu je, že napíšeme čo? Napíšeme napríklad o modrom mlieku. Napíšeme niečo chytlavé, niečo, čo vzbudí pozornosť, hej? A dáme zdieľať stránku. Tak. A tu si potom môžeme pozrieť tú skupinu Slováci. Praví Slováci. Tak, vidíte? Sme v tej skupine Praví Slováci a tu je to, čo som ja zdieľal o modrom mlieku.
Hej, ale čo je dobré, čo je najprv potrebné urobiť je to, že najprv také skupiny si vyhľadáte a popridávate sa tam, hej, ja neviem, Praví Slováci, pridaj každého, Košice, Bratislava, ja neviem, Slovensko, chovatelia, hej, tu si nájsť skupiny a popridávať sa tam. Potom, keď budete už v tých skupinách, tak potom do nich môžete pridávať aj vy. Inak nie. Takže zatiaľ toľko.